Dobre, môj kamoš ešte teraz natáča, dobre? Čaute ľudia, ideme si zahrať Roblox. Ideme na Roblox si zahrať jednu hru. Dobre, tam... Ja ešte len zapínam Roblox. volá sa Tomáš Statka. Dobre, ale ja ho neodhalím, ja odhalím iba jeho tvar, keď dostanem 1000 odberateľov. No tak 1000 odberateľov, čo ti dáva? Alebo 100 odberateľov. Ale dávaj to like, alebo aspoň 50 odberateľov a 100 lajkov. Ježiši, čo som to zase zapol? Dobre, a Počkaj, na tú hru nie. ja sa joinu na Tomáša. Toto. To je dobré. Dobre. Ja sa joinu na Dobre. Tomáša. Čaute, ideme si zahrať túto hru. Len ja, Tomáš Statka, dobre. Ale neodhalíme jeho tvar. Ale odhalíme ho, keď keď mi dáte... Aspoň 100 odberateľov. 100 100 odberateľov. No dobre, tu už mám... Tichšie. No dobre, máme tu iba také, že provizorné autička, povieme. Dobre, tak... Johnny sa na mňa. Mne sa to nedá joinovať tak. Join na teba tak. Ja by som vyskúšal. A máme tu aj Audinku, McLaren, ale nemáme... ďalšiu Audinku. Yes! Duho Lambo. Yes, duhové Lamborghini, čo ti dáva? Dobre, tak ja sa idem... Ja tu mám duhové Lamborghini, pozri. Dobre, ja sa idem joinu teda na Tomáša, ale nejde mi to, tak sa vyskúšam normálne, lebo ja som túto hru už hrala. Takže na tej hre som noob, tak Čo? mi mohol pomôcť. Vieš, aká je to dobrá hra? Dobre, Ale jak sa dáva druhé pátro? Druhé pátro potrebujem. idem sa vyskúšať. Prvé už mám plné. Matúš? Neviem, jak sa robí, ale idem sa vyskúšať na teba join, že kde to je. Ale... Hral som to a neviem, kde to je. Tak. Toto, že? No? Lenže ja už to mám vylepšené, lebo tam mám viac tých aut. A tieto lepšie auta. Yes, ideme pre toto fialové. Koľko stojí? Tak ty stojíš tak málo. Tu mi zasa volá. Dobre, tak. Ja som mal cestu zapnuté natáčanie. Teraz Tomáš volal Pokračovať. málo, tak prepáčte, že nás vyrušilo, ale to sa stáva. To sa stáva často. Dobre, tak ja idem hrať asi tú hru. Dobre, čau.